Čaute, toto je tretí diel seriálu Minecrazy Support. V tomto dieli si ukážeme pieskovú pásku. Na ňu budeme potrebovať hlavu. Čau Jusuke. Čau Johnny, pomôžeš mi natáčaním? Dobre. Dobre, tak ešte raz. Budeme potrebovať hlavu, torče, repeatery, krompáč, veľa piesku, sandstone, pressure plate, piston, stikly a redstone. Už som si dopredu pripravil základy. Tak, musíme vykopať jamu 9x9 a strašne hlbokú. A musí tam byť lava a od nej dve kocky, už takto asi. Tak, ako prvé si naukladáme pistóny. Johnny, čo pozeráš? Pomôž mi. Pistóny pokladaj. Jo. Nechám sa na Johnnyho. Tak, hotovo. Teraz dáme okolo tej jamy torča. Johnny, tvoja práca. Teraz na to položíme piesok na tie torče. A takto to budeme opakovať až úplne po špic. Tak, teraz to je dokončené a úplne na špic položíme jeden pressure plate kamenný. Uhni Johnny. Teraz si dáme takto pistónom všade piesok. Tak, teraz si zavedieme od tlačítka redstone pistónu. Sem dáme repeater. Teraz si zavedieme redstone po všetkých pistónoch. Sme už zaviedli pistónom a teraz je veľmi dôležitá vec zamaskovať to. Je to dosť ťažké. Tak, maskovanie je teda úplne na vás, ale zložité. Takže ja to zamaskujem podľa seba, zatiaľ to stopnem. Tak, vidíte, a to maskovanie možno nakoniec vyzerá takto. Nejaký domček. Vlastne niekto dojde, šlapne na to tlačítko, na push play,
celé sa to prepadne dole. Tak, zatiaľ niekoho zoženiem, kto by tam skočil. Nikoho som nenašiel, tak chudák Johnny musí byť obeta. Ale, že je kamarát, tak mu dám diabloky. Ale veľa. Počkať. Čau Johnny. Jablky sem dám. Poď si pre ne. Tak, a Johnny je mŕtvý, chudák. Obetoval sa, aby toto bolo dobré video. Díkes.